není páska, to je antička. No, tak si taky. Super. Otoč si tak, kde Zlatko. Pomaly. Krásne, Bobko si otočil. Krásne. To je štartovacia dráha. No lebo musí držať aj vysielačku v jednej ruke. Daj si dole ovládač a postav si autičko. Tam si ho, tu si ho môžeš postaviť. Vidíte, že autičko? Mamka ti dá. Nech sa páči. Na zem polož a púšťa. Povedz pekne bye. Do kamery zakýv bye bye. Zakýv do kamery bye bye. Bye. Vtáčik. Čo to je vtáčik? A čo robí vtáčik? Papa. Papa, áno. Papa vtáčik. Televízor, áno, už sme vypli videjko. Bye videjko. Pekné bolo. Daj BJkovi ešte papať krátke. A čo robí BJko? Papa? Oh. Vyber si pekne, vyber. Vyber si sám. Nejde vybrať? Maminka vyberie? OK. Kráker pod klietkou. No ukáž. No vyber si. Si vybral? Marka, aký veľký vyrastieš? Taký veľký? A jak robí vláčik? A jak robí auto? A jak robí trak? A jak robí autobus? Super! A jak robí lev? A jak robí had? A jak robí ovečka? A jak robí koník? A jak robí slon? A ako robí vtáčik? Pikabu robíš? A ako spinka Daddy? Tak má zatvorené očká spinka. Kde máš vysávač? Urob môj vysávač. Môj. Môj vysávač, ľubý, môj. Taký zvuk robí vysávač? Urob môj vysávač. A
A kde máš domček? Kde máš domček? Tu máš domček? A kde je Hauko tam? Máš nálepky? Môžeš sa dole, keď chceš. A ukáž mi, kde máš novú loptičku, Guli Guli. Čo to je? Trak to je. Hapa sa ti otrhlo? Aha, nie sa ti iba odpojilo. Trak to je. Ukáž, jaký pekný máš trak. Jaký veľký? Aký veľký trak máš? Taký veľký? A jak robí trak? Trak. Maj, kde si uro peekaboo? Peekaboo! Jaj! Také veľké guličky má Bobko. No. Loptičky. Tak robíš hopa, skáčeš? Co to je? Co to je? Mama, ahoj. Ahojte. Kúpeš sa? Dadika nedal bubbles? Dali sme bubbles dneska. A tu zakryli pimpláčika. Zakryješ pimpláčika. Také to dáme, aby sa mestilo. A jak... A jak robí auto? Baby robí auto, to je baby. Baby, kde máš baby? Kde si videl baby? Tu nemáme baby nikde. Baby. Baby? Čo to je? Čo to je? To je šampónik. Na vlásky. Kde sa umývajú vlásky? Ako sa umývajú šampónikom vlásky? Tak, áno. Na ručkou si sprav pekne. A jak sa umývajú ručičky? Jak sa umývaš ručičky? No, otočiť. Tu horí pánu hlavu po tých 2-3 dňoch. Ideme sa umyť? Lebo je veľa hodín. My sa dlho hrali.